Čaute, tu je Dynamor 77. Jak vidíte, už som si postavil, sa mi zrušilo to druhé video. Som to musel opraviť, mi nešiel internet. Tak vidíte, mal som knihovna, to som mal postaviť, tak som si postavil. Je to pánko, nečítajte si knihy, nemusíte, musíte len hrať, dobre? Ne, to je čítať knihy. To je hnusné. Počkej si, dám na seba. Budem branený. Každý ma bude vidieť. Oh yeah, on má brnko. Diamantové brnko. Všade tu budú rozhádané diamantové meče. Ho. Škoda. Ja som skoro si zobral vlastné meče. Nechcem čítať. Uchnite, ja som diamantové brnko. Ako jediný som tu diamantové brnko. Ja som jediný. Fuj. Aj tu sa ide. Dobre to zahrál, mne sa to nepáči. Fuj. Je to krásne, ale fuj. Viem, že sa to knihy už, teraz mi to došlo. Fuj, mne sa nepáči. Rýchlo dole, posvedčen. Ne. Fuj. Takže dobrý deň. Drevo. Ja mám drevo, môžem stavať. Tak môžem stavať? Ne, ja si to označkujem, jej. Je škoda, nemôžem. Ja sa kúpim ešte do utra. Fuj, tak čo je? Ani lavička tam není. To čo je za knihy? Takže, kde tam boli Minecraftovi, ktorí mali červenú. Všetko zničím, posláte. Jodický ten sa môže prekladať. Nezbranka. No chceme. Škoda. Nemôžem. Tak. No prečo ale ten... Ne, aspoň jeden. Kto vyhral tento? Ja som tady. Vyhádzam meče. Najmä si uši. Krásne. Fuj. Niekto preč. Chcem lobby. To čo tu píšem? Čau. Chcem lobby. Čau. Fuj. Hallelujah.
tu můj bratr. Oh yeah. Nevím ještě, co by se si zahrál. Tak jablčko pojedem. Že koho si vyberem? Ještě tu nevidíš lidi. A všetky vás zabiju. To je taká kráska, to si vyberem. Já už po dvojci. Taká krásná. Všetci asi majú radi sluchatka. Ten šelný detko. No teraz bude v týchto. Bol to Slenderman? A nie, to nebol Slenderman. Škoda. Ja som chcel Slendermana. Všetkých počúkam. Aj tí, ktorí sa už vo dvojke. Počkajte, ešte kto nie vo dvojke? Oh yeah. Ešte ma niekto chce, a ja popíja. Ja chcem, aby ma niekto chcel. No, chcem, prosím, hlavičku vám dám. Ten, ktorý ma dá, ten, to bude mať. A nemal som ho dávať. Pojď za mnou. Čo tam vlastne hovoria? Chuligáni. Viete, čo som hovoril? Čau. Napíšem mu, mám ťa rád. Mám ťa rád. Mám ťa rád. Prečítaj si to. Mám ťa rád. Znovu dedinky. Daj mi niečo, kamo. Tam však tu nič není. Aj teraz. Nájdem nám kováreň, či to bude. Sa nestrachoval, však je... Ja chcem dať mrkvičku. Mrkvička. Chceš? Počkaj oči, on tu bláznivý chuligán. Nemal som ho vybrať. Tak, mrkvičku. Počkaj, čo kupuješ? Zamyslím to, ja ťa zabijem. Čo má? To mi je rád. Počkajte, ešte raz. Ne. Ty, za kožu. Asi to vykraftí teraz. Videl tohoto, že on ti dá branka. Išiel chuligán. Chuligán jeden, on ma to opustil. Skoro. Chuligáni, sme obidvaja, že zabíjame ovečky. Búchame im do ryti. Oni chuligán, kde ideš? Ja nemôžu ísť na vodu.
Musíme mať drevo. No, crafting. Dobre, mám. Huligán. Ja ho tak budem volať.